dobrá je tvoja anglická gramatika. Preložíš dnešné 3 vety správne? Moje meno je Samira a dnes mám pre vás pripravené 3 vety na preklad zo slovenčiny do angličtiny. Budete mať na ne dokopy 30 sekúnd, takže ak chcete, tak si tieto vety zapíšte alebo si ich len tak pre seba preložte, potom sa vám zjaví správna odpoveď a prejdeme si tieto vety spolu. Tak poďme na to. Takže prvá veta, buď ticho, Dave spí. Be quiet, Dave is sleeping. Je to niečo, čo sa deje práve v tejto chvíli, takže sme použili gramatický čas present continuous. Toto je jedno z využití tohto gramatického času. Druhá veta bola, spí už viac ako 8 hodín. He has been sleeping for more than 8 hours. Alebo skrátene, he's been sleeping for more than 8 hours. Tento gramatický čas sa nazýva present perfect continuous a používame ho vtedy, ak hovoríme, ako dlho niečo robíme, áno, ako dlho sa deje nejaká aktivita. To je tiež jedno z využití tohto času. A posledná veta bola, on zvyčajne toľko nespí, čiže bežne sa to nedeje a tu použijeme present simple. So he doesn't usually sleep that much. Ak ste všetky vety preložili správne, je to skvelé, gratulujem vám. Pokiaľ nie a chcete sa tieto časy naučiť používať alebo si ich preopakovať, celý môj kurz nájdete na Skillmea. Link vám nechám pod videom. V kurze si prejdeme, ako jednotlivé časy vyzerajú, teda ako tvoriť vety, skrátené tvary, otázky a čo je veľmi, veľmi dôležité pri používaní gramatických časov je, v akých situáciách tieto časy používame. A taktiež si ich budeme porovnávať ešte medzi sebou, aby ste videli ten rozdiel. A v každej jednej časti budete mať šancu otestovať sa na rôznych vetách, prekladoch zo slovenčiny do angličtiny. Takže ako som povedala, link vám nechám pod videom. Thank you so much for watching and have a great day.